S rozhodovaním, komu a kde umiestniť pamätnú tabuľu, to nie je vždy také jednoduché, ako by sa mohlo na prvý pohľad zdať. Pri tak dôležitom rozhodnutí nie je na škodu veci, ak sa vopred uskutoční širšia verejná diskusia, ktorá môže poodhaliť zaujímavé skutočnosti. Na budove Mestského úradu visí vedľa pamätných tabúľ Andreja Hlinku a Karola Sidora aj tabuľa monsignora doktora Jána Ferenčíka. Práve nej sa týkal podnet, ktorý sme do televízie dostali. Uvedené informácie sme overili v archíve Liptovského múzea. Zistili sme, že s osobou a pôsobením Jána Ferenčíka vo vojnovom období slovenského štátu naozaj nie je všetko v poriadku. Na pamätnej tabuli je uvedený ako teológ, spisovateľ, publicista, politik, pedagóg, od roku 1938 ružomberský farár a predseda ružomberského katolíckeho kruhu. Tým všetkým bol. Pôsobil ale aj ako poslanec snemu Slovenskej republiky, župný predseda Hlinkovej slovenskej ľudovej strany, funkcionár Hlinkovej gardy a obdivovateľ Adolfa Hitlera. 1940. v apríli, asi 19. apríla v Tatranskom Slováku napísal ódu na Hitlera, ktorý mal vtedy 52 rokov. Áno, a napísal v tom Tatranskom Slováku, že pre Slovákov a Nemcov je to najväčší sviatok, áno, teda ten deň narodenín Adolfa Hitlera. A ďalej opisuje tam mnoho všelijakých chválospevov na Hitlera, medzi ním povedal, že prosí Boha, aby mu dal sily, áno, aby mu dal možnosť dokončiť ešte to vynikajúce dielo, ktoré si on predsavzal. Od roku 1939 sa Ján Ferenčík pravidelne zúčastňoval osláv narodenín Adolfa Hitlera. Tie v Ružomberku organizovala Hlinková slovenská ľudová strana, Hlinková garda a Hlinková mládež v spolupráci s nemeckou Deutsche Partei, SS a Hitlerjugend. Na oslavách, s ktorými sa nestotožňovali ani všetci miestni ľudáci, každoročne verejne prejavoval svoju náklonnosť nemeckému Führerovi a zachádzal pritom oveľa ďalej, než si vyžadovala jeho funkcia. Svoju úctu prejaviť v mene HSLS vodcovi Adolfovi Hitlerovi mal som príležitosť už v Lani a pred Lanským. Už vtedy urobil som to zo srdca. Naša úcta sa nezmenšila, ba vzrástla k veľkému vodcovi, pretože on sám od tých čias obrovským spôsobom vyrástol a sa zväčšil. Prepisy jeho príhovorov bývali publikované v týždenníku Tatranský Slovák, oficiálnom periodiku župnej organizácie HSLS v Ružomberku. Ferenčík sem pravidelne prispieval aj náboženskými, politickými a osvetovými článkami. Politika Hlinkovej slovenskej ľudovej strany sa nezaprela ani tu. Hneď vedľa Ferenčíkových esejí o kresťanskej láske k blížnemu sú antisemické výpady. Často na tej istej strane. Ferenčík ako poslanec snemu, župný predseda strany a funkcionár Hlinkovej gardy nemohol byť v rozpore s antisemitskou ideológiou Hlinkovej slovenskej ľudovej strany. Naše slová sú slabé. Len slovom prejaviť povďačnosť nie je ťažké. Ako si pomôžeme my slabí? Teraz jednako by sme sa tešili, keby sme mali Führera pred sebou. A zda by sme mohli vyčítať z jeho tváre, z jeho slov, z jeho očí, jeho najvrúcnejšie túžby. Do uskutočňovania jeho túžieb by sme zapriahli všetko. Všetku svoju lásku k vodcovi Adolfovi Hitlerovi vyjadrujeme starodávnym bojovným heslom nemeckým. Adolf Hitler, Sieg Heil. Zákony, ktoré ako poslanec snemu v rokoch 1938 až 1945 pomohol schváliť, umožnili v Ružomberku zlikvidovať či arizovať takmer 100 židovských podnikov a deportovať niekoľko stovák Ružomberčanov do táborov smrti. Väčšina z nich tam zahynula.
Aký býva postoj židovskej obce k takýmto záležitostiam? Ja by som to nemieril teda len na židovskú obec. Ja si myslím, že ľudia vedia, alebo je všeobecne známe, že Európska únia, ktorej sme súčasťou, je obec založená na antifašistickej tradícii, takže ja myslím, že postoj všetkých slušných ľudí by mal byť jednoznačný. Oslavovať ľudí, ktorí skrátka, tak jak som povedal, podľa dostupných informácií, ktorí oslavovali verejne Hitlera nie raz ani dvakrát, ale veľakrát, tak iste to nie sú ľudia, ktorí by mali byť na Mestskom úrade, mať teda pamätnú tabulu. Ferenčík ako jeden z najskalnejších predstaviteľov ľudáckeho režimu zostal poslancom snemu až do konca vojny. Pronacistickej línii teda zostával verný aj vtedy, keď sa už dávno vedelo, čo sa dialo v nemeckých táboroch smrti a čoho sa dopúšťali kamaráti z SS, ako členov tejto organizácie nazýval. Bolo by zaujímavé, že ako by čítali tú tabulu príslušníci 3. americkej armády, ktorí pôsobili v oblasti Bavorska a ktorí vlastne vydali Jana Ferenčíka spolu s 5 spolupracovníkmi, kolaborantmi s Nemcami. A doslova sa tam píše v tých dokumentoch, že teda odovzdávajú československej vláde tých ľudí, ktorí počas vojny spolupracovali s nepriateľom. Ako by asi aké stanovisko by zaujali k tejto pamätnej tabuli. Áno, iste by sa čudovali, či to vôbec je možné. Na tabuli sa píše, že ju venoval Ružomberský katolícky kruh a jeho terajší predseda doktor Milan Paučula v roku 2004 pri príležitosti 110. výročia svojho založenia. My sme chceli zachovať pamiatku po významných dejateľov a priaznivcov v katolíckom kruhu. Celé tieto peripetie s povolením, s históriou mal na starosti už teraz nebohý doktor Gašaj. Ja som sa do toho nejak nestaral, ale viem, že chodil do Žiliny, u pána dekana Kostalanského bol sa informovať, aj pýtali sme povolenie aj na spišskej kapitule. Boli rôzne názory na to, no ale nakoniec potom sme od všetkých inštitúcií dostali povolenie, aby sme tú tabulu pamätnú osadili. Ja toľko mám spoločné s tou tabulou, okrem toho, že som bol členom výboru, že sa hľadali peniaze a doktor Hanzel, aj ten už teraz je nebohý, minulú nedeľu zomrel, tak on mňa oslovil a ja som dal peniaze ako sponzor pre výrobu tejto tabule. Nech sa zverejňujú tabule, nech sa zviditeľňujú, ale nech je tam napísané všetko. Pretože človek, ktorý nepozná tú históriu, zloží klobúk dolu a povie, to je vynikajúci Slovák, vynikajúci vlastenec, treba mu plnú úctu vzdať, áno. Teda to je skresľovanie a myslím si, že úmyselne skresľovanie skutočnosti, ktoré sa udiali, áno, v priebehu druhej svetovej vojny a ktoré dáko nás nechvália. Treba sa zamyslieť nad tým, či je to vhodné, aby na takomto mieste, ktorý dneska je vlastne sídlom Mestského úradu, je to sídlo snemu proste ružomberského. Či je to vhodné, aby také tabuly sa tam umiestňovali. A som na vážkach, či vôbec sa splnili všetky tie normy, ktoré hovoria, že za akých okolností a kedy možno také tabuly zverejňovať. Lebo toto je klamanie verejnosti, toto je, ja nehovorím prekrúcanie, ale nepovedanie úplnej pravdy o osobe, ktorá je takýmto spôsobom zviditeľnená. Ja som bol členom mestského zastupiteľstva v období, keď táto tabula bola inštalovaná. Treba povedať, že nepamätám si diskusiu na túto tému, ale nepáči sa mi vlastne, niekto to inicioval, niekto prišiel s týmto nápadom a myslím si, že človek, ktorý príde s takýmto nápadom a podsunie túto vec, dneska ako keby bolo celé mesto za to zodpovedné. Bola to istá skupina ľudí, alebo nejaký človek, ktorý s touto myšlienkou prišiel a myslím si, že dneska dostal do problémov nás všetkých, ktorí sedíme na Mestskom úrade, či už ako poslanci alebo ako zamestnanci. A myslím si, že z tejto strany
treba poukázať na veľmi významnú neserióznosť. My, Slováci, neoslavujeme Führera bez dôvodov. My ho oslavujeme ako učiteľa sveta. Svätý Tomáš Akvinský povedal, že sa treba učiť od každého, od ktorého sa dá niečomu naučiť. Svet sa od Führera mnohému naučil. Takmer všetky národy prevzali zásadu Führerovu, že proti rozkydanosti národa jedinou záchranou je železná ruka vodcovskej osobnosti. Tento zdravý princíp prevzali sme i my. Aký je postoj mesta k tomuto problému? Ja som zatiaľ nezaregistroval nejaké oficiálne stanovisko nejakej organizácie v meste ako výhradu voči osobnosti Jana Ferenčíka, ktorého tabula visí, myslím, od roku 2003 na Mestskom úrade. Nemám nejaký podnet od žiadneho spolku. Ja si myslím, že netreba konať živelne, treba nechať, aby renomovaní historici vyhodnotili jeho osobnosť a potom konať. Je to veľmi predčasné a rád by som dostal od skutočne nejaké skupiny ľudí, od odbojárov alebo od účastníkov povstania, nejaké stanovisko, že tá tabula tam je daná protizákonne, alebo že ten pán Jan Ferenčík robil niečo proti slovenskému národu. Zatiaľ to berme len tak, že mesto si nechá na základe podnetu našej mestskej televízie vyhodnotiť osobu pána Jana Ferenčíka. Aká to bola osobnosť? Bola to trošku sporná osobnosť. Dá sa povedať, že v tom prvom období, predovšetkým v tých rokoch 1938 až 1943, no aj 1944, patril predovšetkým k obdivovateľom Adolfa Hitlera a proste obdivoval aj ideológiu národného socializmu. Ale pokiaľ sme hodnotili, aj spomínalo sa to, si pamätám, že sa aj starí Ružomberčania hovorili, že mal aj určité zásluhy za druhej svetovej vojny, že zachraňoval mnohých ružomberských Židov. V tom pozdejšom období a hlavne po potlačení Slovenského národného povstania a potom s približujúcimi sa oslobodzovacími jednotkami k hraniciam Slovenska, tak zase poskytoval pomoc aj osobám, ktoré boli zapojené do protifašistického odboja. Proste jeho správanie bolo v tomto období, by som povedala, také skôr už alibistické. V tom prvom období sa zapájal do aktivít strany len tak, ako vyžadovala jeho funkcia, alebo bol naozaj presvedčený a robil aj nadprácu? Dá sa to posúdiť? Viete, veľmi ťažko sa to teraz dá posúdiť, ale z tých článkov, ktoré písal a oslavných a z tých aktivít, ktoré vyvíjal, tak dá sa povedať aj o určitej tej nadpráci. Že urobil niečo aj viacej, ako tá strana žiadala. Na tie jeho také pronacistické názory, s tým sa stotožňujete alebo nestotožňujete, k tomu máte aký postoj súčasne teraz? Viete, vzhľadom na to, čo sa robí teraz vo svete, ako vlastne celá tá politika beží, či je to americká politika vojnová, ruská politika a rôzna iná, tak ťažko sa k takýmto veciam, ktoré sa diali za najväčšej druhej svetovej vojny, ťažko sa k tomu vyjadrovať. Lebo to by sme museli vtedy žiť a poznať to okolie a tie problémy alebo aj tie pohnutky, ktoré tých ľudí v tom čase k takýmto názorom a k takým výrokom viedli. Prehodnotíte to ešte nejako treba z budúcnosti, to umiestnenie tej tabule, alebo s tým nehodláte nič už robiť? No viete, pokiaľ by išlo o problém, či má tá tabula ostať alebo nie, tak s tým asi by sme už nič neurobili. Ale my sme nedostali žiadne podnety, ani nás sa nikto na toto nepýtal, ale keďže ste prišli vy, máme 23. februára valné zhromaždenie v Ružomberku katolického kruhu, tak túto otázku môžeme tam do diskuzie nastoliť a opýtame sa členov, najmä tých starých, ktorí žili ešte aj za to obdobie, kedy bol pán farár Ferenčík tu v Ružomberku, aký oni majú na to názor. Z tejto situácie vyplýva, že v budúcnosti by sa pred umiestnením pamätnej tabule mala rozvinúť širšia diskusia. Inak hrozí, že na budove Mestského úradu, ktorá oficiálne reprezentuje všetkých Ružomberčanov na štátnej i medzinárodnej úrovni, pribudnú tabule ďalších obdivovateľov nacizmu, komunistickej totality či diktátorských režimov.